Minulý týždeň sa na Katolíckej univerzite v Ružomberku uskutočnil týždeň vedy, techniky a umenia. V rámci neho pripravila katedra hudby na Pedagogickej fakulte rôzne zaujímavé kurzy, workshopy a podujatia. Prvým z podujatí bola prednáška pre doktorandov na tému súčasné tendencie v hudobnej výchove a vzdelávaní, na ktorom mohli vystúpiť doktoranti z Katolíckej univerzity a z univerzít, teda z iných univerzít na Slovensku. Mali sme tu aj doktorantov z Českej republiky z Ostravy. Jedným z podujatí bola aj zaujímavá prednáška o vokálno-intonačnej metóde profesora Ladislava Daniela. Súčasťou týždňa vedy, techniky a umenia bol aj koncert pre širokú verejnosť na rektoráte Katolíckej univerzity, na ktorom sa predstavili interpreti Janka Pastorková, Janka Tomanová a Martin Jurčo. A vlastne sme mali možnosť vypočuť diela francúzskych autorov. Vybrala som si francúzske piesne preto, lebo som mala tú možnosť študovať rok vo Francúzsku a vybudovala som si vzťah k francúzštine a mám ich rada tieto piesne. Vybrala som si aj francúzsku skladbu, bola od André Messageera konkurzné solo. Je to skladba, ktorá sa písala každoročne pri skúšky na Parížskom konzervatóriu. V piatok a v sobotu prebiehali vokálno-interpretačné kurzy, ktoré viedla docentka Agneška Monasterská. Tento vokálno-interpretačný kurz pre spevákov je vyvrcholením celého týždňa vedy. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.